Ďakujem, takže dobrý deň. Volám sa Peter Hlexa a necelé dva týždne mám na starosti na úrade podpredsedu na UPVII stratégiu informatizácie spoločnosti a medzinárodnú agendu. O čom by som mal rozprávať? O spoločných moduloch a spoločných dátach. Ja začnem veľmi stručne troma nejakými základnými, to môžem ukazovať, základnými princípami, ktoré sú obsiahnuté v stratégii a VNKIVS, to znamená spoločné moduly a spoločné dáta sú stratégia je zameraná na zákazníci orientovaný prístup, to už myslím, že odznelo viackrát aj od Martiny. Druhá vec je princíp jedenkrát dosť, to som tu zaregistroval niekoľkokrát. Myslím, že tam spoločné moduly a spoločné dáta vedia veľmi dobre prispieť k tomu. No a v neposlednej rade bavíme sa o automatizácii procesov a orchestrácii životných situácií. Prečo spoločné moduly a spoločné dáta? Podľa mňa sa môžeme pozrieť, a nevymýšľame koleso, ako už tu bolo povedané, môžeme sa pozrieť na komerčnú sféru. Veľké internetové spoločnosti spoločné moduly a spoločné dáta využívajú veľmi efektívne. Čo sa deje? Zvyšuje tá efektivitu, pokiaľ budujú systémy, v našom prípade informatizácie, akcelerujú vývoj, pretože nemusíme implementovať znova to isté, zjednodušujú komunikáciu a v neposlednom rade to znamená aj lepší servis. Aký je status update, pokúsim sa to napriek tomu krátkému času, ktorý na úrade som, zreplikovať v tejto oblasti, čo sa týka spoločných modulov a najmä teda využívania spoločných modulov, ktoré už existujú aj ďalší rozvoj. Momentálne prebieha realizácia zmenových konaní na modernizáciu existujúcich riešení, konkrétne môžeme spomenúť výzaj na vylepšenie funkcionalití elektronických schránok, čo už bolo komunikované, zmenové konanie na rozšírenie funkcionalití systému ECO pre platbu kartou, na osobnom portáli, zmenové konanie a rozšírenie funkcionalitu systému Meta.is. Zároveň prebieha ďalší rollout ION na viac ako 1600 prevádzok. No a v neposlednom rade, keď sa bavíme o prebiehajúcom prepájaní už existujúcich nových funkcionalít centrálne úradné doručovanie. Čo týka implementácie nových spoločných modulov, centrálna elektronická poradňa, ďalej tu máme modul procesnej integrácie a integrácie údajov. No a o vládnom cloude myslím, že bude samostatný príspevok, takže to nemusíme ďalej rozvádzať. Čo týka spoločných dát, prvá vec je referenčné registre. Boli vyhlásené už, pokiaľ mám dobre informácie 4, to znamená registre právnických osôb, podnikateľov, orgánov verejnej moci. Neukričím to? Nie. Nepočujete ma tam vzadu? Aha, tak to sa ospravedlňujem za narušenie. Register fyzických osôb, register daňových subjektov, informatizačný systém služieb zamestnanosti. Čo sa týka plánovaných, už existujúcich vyhlásení referenčných registrov, register adries. No a čo sa týka nových registrov, tak sa bavíme o centrálnom registri úradných rozhodnutí, jednotnom číselníku poplatkov. No a čo sa týka, by som povedal, toho najpodstatnejšieho, to je, ako tie systémy medzi sebou budú fungovať, tak ja si myslím, že tu je veľký priestor baviť sa o ďalšom rozvoji CSRU, tak aby medzi sebou tie systémy aj pri dodržiavaní zásady jedenkrát a dosť efektívne fungovali. No a ak dovolíte, ja možno tú svoju prezentáciu završím trošku inak a poďme sa možno pozrieť na také veci, o ktorých som zatiaľ nehovoril. A to sú také tie možno tri strategické výzvy, ktoré by som rád vyzdvihol. Keď hovoríme o spoločných moduloch, spoločných dátach, jednu vec som nespomenul, EID. Poďme sa pozrieť na to, ako dneska, tu budeme asi musieť si ešte chvíľku lámať hlavu, ako dneska EID prežije v konkurencii s buď dneska bežnými identifikátormi, ktoré pozná každý človek, keď v podstate sa ten človek narodí, dostane prvý mobil, neviem, v 7-8 rokoch. Prvý identifikátor, ktorý pozná, je e-mail, mobil. Následne dospeje, alebo teda dostane, má nárok na občiansky preukaz a budeme mu hovoriť, tu máš ďalší identifikátor EID. Tieto veci nejakým spôsobom do budúcnosti budú musieť fungovať spolu. Nejdeme vymýšľať koleso, myslím, že sú tu implementácie, ktoré fungujú vo svete. Ja len podotýkam, že tuto máme jedno riziko ako štátna správa alebo verejná správa. Tí, ktorí sú tí najväčší, by som povedal, adoptéri toho využívania, tak dneska sú zvyknutí na iné identifikátory. Druhá vec je, ako penetrovať EID do bežného komerčného života. Pochopiteľne, čím viacej bude služieb, ktoré EID umožňuje využívať aj mimo štátnej správy, tým viacej bude úplne normálne EID využívať. Je to úplne bežná súčasť života. Pretože povedzme si otvorene, koľkokrát si pozeráte e-mail a koľkokrát si budete pozerať dátovú schránku. Ja si e-mail čekujem každých
5 minút každých, neviem, podľa toho, keď mi chodia push notifikácie aj častejšie. Skrátka, je to bežná súčasť môjho života. Raz mi ten telefón možno niekam implantujú. Fakt je taký, že jednoducho to EID potrebuje mať aj iné use casey ako len tie štátne, na to, aby sa proste bežne používalo a stalo sa súčasťou života. No a posledná vec, by som len chcel upozorniť, sám som jeden portál v minulosti rozbiehal. Zoberte si, že dáte k dispozícii zase tomu early adopterovi, niekomu, kto je odchovaný na obrazovke smartfónu, na všetky tie ikonky, jednoduchým jedným prstom po nich klikne, na tomto je odchovaný ten človek a následne mu dávate služby alebo sprostredkujete služby e-governmentu prostredníctvom portálu, na čo tí mladí ľudia nie sú zvyknutí. Povedzme si otvorene. No a toto je podľa mňa ďalšia výzva, o ktorej sa budeme asi musieť rozprávať a zamýšľať sa nad tým, ako ju dokážeme dotiahnuť. Takže toľko asi za mňa. Ja dúfam, že necinkalo, že som to stihol skôr, ale vám zastali hodinky. Takže v tom prípade ďakujem za pozornosť. Prajem pekný deň.